Pozdravujem vás, nachádzam sa vo Veľkých Hulanoch, kúsok od Jelky, kde do ponuky pripravujeme príjemný rodinný dom s veľkorysou záhradou. Kompletne zrekonštruovaný trojizbový rodinný dom sa nachádza vo vyhľadávanej obci Veľké Úlany a stojí na pozemku o výmere 727 m2. Na prízemí sa nachádza priestranná obývacia izba spojená s kuchyňou, samostatná izba, kúpeľňa so sprchovacím kútom, samostatné WC, špajza a vstup do pivnice, čo poskytuje praktické a pohodlné riešenie pre každodenný život. Zobytnené podkrovie prináša samostatnú izbu s WC a umývadlom, ideálnu ako hosťovskú, pracovňu alebo študentský priestor. Pozemok ponúka ovocné stromy, hroznový vinič a rozľahlú záhradu ideálnu na relax, pestovanie alebo vytvorenie vlastného záhradného raja. Ak vás tento domček zaujal, neváhajte ma kontaktovať.